Chýba ti darček pre blízkeho? Nestresuj a daruj nezabudnutelný zážitok. Vstupenky na majstrovstvá Európy v krasokorčuľovaní. Stačí ti len 19 eur a tvoja mama, babka, teta, detko či láska môžu celý deň sledovať tých najlepších naživo. Klikni na ecbratislava.com. To budalosť roka, na ktorej nesmieš chýbať. Majstrovstvá Európy v krasokorčuľovaní. Už v januári v Bratislave.